Dva týmy najvyššej domácej súťaže hádzanárov boli počas týždňa v rámci Nike Handball Extraligy v akcii dvakrát. V stredajšej predohrávke 7. kola cestovali Novozámčania do Košíc na palubovku Coast. Hostia pricestovali na východ bez tradičných opôr Vatkertyho, Timoščuka a Tilandyho. V 11. minúte vsietil hostujúci Jakub Krajčír kontaktný gól, ale aj po ňom domáci udržiavali tesný náskok. Po presných zásahoch jedného z top kanonierov celej súťaže Romana Pechu s Jakubom Majerským viedli v rany 9-6. Na polčasových 15-14 upravil zo sedmičky najlepší strelec hostí, 8-gólový Tomáš Dévaj. V 36. minúte Zámčania trojgólovou šnúrou otočili, ale na 18-18 stihol v zápäti vyrovnať Dominik Valiska. Tento moment hostí psychicky vzprúžil a začínali preberať vládu na palubovke. 11 minút pred koncom zvyšoval Dévaj na 23-20. Košičania ale nepoľavili v nápore, čím sa neustále držali na dostrel. V 55. minúte sa ešte zverenci Petra Sporného dostali do najtesnejšieho vedenia, ale o tejto chvíle už neskórovali, zatiaľ čo vrany 4-krát. A po góloch Antla staršieho, Pechu, Hajnika a Valisku upravili na konečných 27-24, pričom najlepšími strelcami boli 8-gólový Roman Pecha za domácich a Tomáš Dévaj v drese hostí. Nové Zámky tak vyšli tretíkrát za sebou bodovo na prázdno. Crows ich dokonca preskočili v tabulke a usadili sa v uprostred týždňa na 6. mieste. V stredu neoddychovali ani hráči konkurenčného košického HK, na ktorých čakal 8-finálový súboj slovenského pohára na Záhorí proti prvoligistovi Štart pre naše deti Malacky, ktorého zdolali 36-25 a vo štvrťfinále ich čaká vedúci tým prvoligovej tabulky s tromi Islandianmi vo svojom strede MHK Martin. V sobotu odštartovali extraligový duel 11. kola Nike Handball Extraligy s nabudeným nováčikom z Bojnic doma Rozpačito. Po mimoriadne vyrovnanom začiatku húževnaté Bojnice dokonca odskočili v 20. minúte po gole Martina Ďurajku na 10-7. Liptákovci však štvorgólovou šnúrou otočili ťahaný navrátilcom Marošom Balážom, ktorý sa zastavil gólovo na čísle 7. Bojničania opäť vyrovnali a takto sa tými ťahali až do prestávky, keď na polčasových 16-15 upravil Maroš Baláš. Hneď v úvode nastrieľali domáci 3 kúsky do bojníckej siete, čo im zabezpečilo pohodlný štvorgólový náskok a najmä vnieslo pohodu do ich útočnej hry. 9 minút pred koncom zvyšoval domáci pivot Erik Ľoch už na 27-20 a Košičania spoľahlivo kontrolovali priebeh a duel dotiahli do víťazného konca v pomere 33-25. Práve Erik Ľoch bol najlepším strelcom. V tomto zápase sa zaskvel 8 gólmi. Po 7 nastrieľali Maroš Baláš s Vladimírom Guzim. Bojničanov potiahli 7-gólový Vladimír Búvala, 6 pridal Michal Blaho a 5 Martin Ďurajka. Košičania zostávajú aj po 11. kole druhý, o skóre pred 3. Považskou Bystricou. Bojniciam patrí 10. priečka. Tatran Prešov si v sobotu odkrútil zaujímavý západný trip, alias 2 v jednom, keď najprv na obed v Dunajskej strede nastúpil v rámci 8-finále slovenského pohára proti prvoligovému Dac, aby večer v Malackách čelil ambicioznému nováčikovi záhorákom Stupava Malacky v súboji 11. kola Nike Handball Extraligy. V pohárovom dueli nechal tréner Slavko Goluža priestor na predvedenie kvalít prešovskej omladiny, ktorá to poňala veľmi správne a predviedla v domovskom stánku Dunajskej stredy smršť. Do štvrťfinále postúpil Tatran po triumfe 59-13, pričom strelecky exceloval iba 17-ročný Marko Antl. Áno, priezvisko ste zaradili správne. Talentovaný ľavý krídelník je mladším synom Radoslava Antla a s najväčšou pravdepodobnosťou aj jeho nasledovníkom. Nastrieľal v tomto zápase 15 gólov. Ďalších 11 pridal Tomáš Fech a 10 Jakub Kravčák. Na Záhorí už Tatran nastúpil v pozmenenej zostave, a teda v tradičnej, no domácim sa darilo držať s nezdolaným favoritom krok 20 minút. Za stavu 6-7 Prešovčania nastrieľali počas 13 minút 8 gólov a vytvorili si pred druhým polčasom pohodlný náskok, ktorý zveľaďovali aj po zmene strán. V 52. minúte znížil najlepší strelec domácich 6-gólový Lukáš Konečný na 17-27, ale následná 9-gólová prešovská šnúra, keď hostia trestali kontrami každé zaváhanie, sa zastaviť už nedala. Na konečných 18-36 upravil Marian Jašo. V drese Tatrana zažiaril Španiel Sergio Garcia López, ktorý všetkých svojich 9 gólov nastrieľal v druhej 30-minútovke. Nezlomná trpezlivosť, prehľad Tomáša Čura a strelecký koncert Mikolu Melnika by mohli byť highlighty vyrovnaného zápasu, v ktorom Modra hostila Hlohovec.
Po nepresnostiach v úvode sa domácim podarila 5-gólová šnúra, po ktorej viedli v 10. minúte 6-3. Neudržateľný Melník, najlepší strelec celého 11. kola s 13 presnými zásahmi na konte, toho 4 zo sedmičky, v 18. minúte vyrovnal a za nerozhodného stavu odchádzali súperi aj do šatní. V 42. minúte sa Modra dvoma gólmi v rade trhla na 24-21. Aj s týmto handicapom sa však Hlohovec vysporiadal a v 49. minúte po presnom zásahu 6-gólového Michala Holdoša opäť vyrovnal stav. Dokonca sa dostal do dvojgólového vedenia. V 57. minúte Ochabovi zverenci dvoma ranami Tadeáša Kažíka naklonili misky váh najtesnejšie na svoju stranu. Holdoš vyrovnal a rovnako aj Marek Jankovič 14 sekúnd pred koncom, kedy sa zdalo, že sa týmy rozídu so spravodlivou remízou 29-29. Všetko ale zmenil a dva body pre Modru zariadil tvorca útočnej hry a najlepší kanonier domácich 8-gólový Tomáš Čur presnou strelou sekundu pred koncom. Hlohovec, ktorý prehral tretí z posledných 4 zápasov, zostal v tabuľke štvrtý. Modra poskočila na 8. priečku. Hlohovec napokon nepreskočil v tabuľke Nike Handball Extraligy Bratislavský ŠKP, pretože ten zažil rovnaký nervák s rovnakým koncom na palubovke Nových Zámkov. Po dvoch smolných prehrách v Topolčanoch a na palubovke Crows Zámčania dokázali zmobilizovať a do zápasu s týmom z hlavného mesta nabehli s čistou hlavou. Celý prvý polčas síce prehrávali, v 10. minúte zvyšoval Marek Mikeci už na 6-2, o 10 minút neskôr ale šnúrou 3 gólov v rade Marek Tilandy priblížil domácich na kontakt a v 28. minúte dokonca Tomáš Devaj vyrovnal na 12-12. Odpovedať pred prestávkou dokázal ešte Radoslav Demko s Vladimírom Radkovským a tak hostia vyhrali polčas 14-12. Po zmene strán pokračoval ŠKP v tlaku. V 37. minúte zvýšil 6-gólový Mikeci už na 17-14, ale nasledovalo vylúčenie Demka s Ivánim, čo domáci využili na vyrovnanie stavu v 42. minúte duelu. Od tohto momentu sa súperi ťahali o každú loptu a vyrovnaný stav svietil na ukazovateli skóre aj minútu a 6 sekúnd pred koncom. Plný bodový zisk pre Nové Zámky zariadil 22 sekúnd pred záverečným hvízdom Marek Tilandy. Najlepším strelcom domácich bol v tomto zápase 8-gólový Bálint Dňári, autor 7 gólov Tomáš Devaj. V strese ŠKP nastrieľal 6 gólov Marek Mikeci, 4 pridal Samuel Budinský. Po sérii 3 prehier v rade tak Novozámčania zaknihovali dôležité víťazstvo a v tabuľke sa posunuli na 6. miesto práve za 5. Bratislavčanov. V konfrontácii tímov z nižších priečok tabulky sa očakával vyrovnanejší súboj, no napokon mladé šalianske pušky rozstrieľali Topolčany presvedčivo 28-20. V 12. minúte za vyrovnaného stavu odskočili zverenci Michala Lukačína zásluhou štvorgólovej série na 6-3. Do útoku ale zavelil skúsený Viktor Donoso, ktorý o 3 minúty neskôr priblížil Topolčany na rozdiel jediného gólu. 10 minút pred koncom polčasu sa ale nabudení mladí hráči šale znova 4 gólmi v rade trhli a do šatní odchádzali s vedením 14-10. V druhej 30 minútovke sa hosťom nedarilo prelomiť tlak domácich a priblížiť sa na viac ako 20 góly. Navyše ich v tomto zápase zrádzala koncovka, keď nedokázali skórovať ani z vyložených šancí, o čom vypovedá aj chudobný strelecký účet na konci. Naopak v drese šale sa o 26 z konečných 28 presných zásahov postaralo kvarteto Adam Lukačín, Šimon Michnevič, Štepán Souček a Tomáš Bogár. Topolčany potiahol štvorgólový Daniel Montesino. Šala po 11. kole obsadila v tabuľke 9. miesto, Topolčany sú 11. Rovnakí súperi narazia na seba už v útorok v rámci posledného 8-finálového duelu slovenského pohára, pričom víťaza vo štvrťfinále čaká majstrovský Tatran Prešov. Posledným bodom kompletného sobotnejšieho programu 11. kola bol súboj košických Crows s vicemajstrom. Suverená Považská Bystrica nemala problém so značne oklieštenou zostavou Crows, ktorým chýbali napríklad Antlovci, Pecha, Capík, Patrik Krok, Ivanov či brankári Vernársky a Kľučár. Hostia v hale Slavomíra Šipoša od začiatku dominovali, hoci sa vrany snažili držať na dostrel. Tromi hráčmi na lavičke vzdorovať kvalitnému súperovi bolo veľké sústo, hoci v druhom polčase dal tréner Straka príležitosť najmä o mladine. Po 5-gólovej šnúre viedli Považania v 19. minúte 12-5 a polčas vyhrali presvedčivo 18-8. Ďalšia 5-gólová nádielka sa podarila hosťom hneď v úvode druhej časti a zvyšok stretnutia mali jasne vo svojej réžii, pričom strelecky sa zaskveli najmä krídla. 7-gólový Martin Briadka s 5-gólovým Josefom Hozmanom.
Reprezentačné ľavé krídlo sa tak vyšvihlo na čelo priebežnej tabuľky kanonierov. V domácom drese sa zaskvel autor 7 presných zásahov, predsezóna posila krov Strebišova Dominik Vališka. 4 góly pridal Jakub Majírsky. Vicemajster zdolal Crows suverene 31-21 a drží sa tak na tretej priečke iba o skóre za druhým HK Košice. Vranám patrí 7. miesto.